V tomto videu si ukážeme prácu s online testovaním a priraďovaním testov alebo dokumentom žiakom. Každý test alebo dokument obsahuje tlačidlo Prirať žiakom. Toto tlačidlo, keď stlačíme, zobrazí sa nám nasledovná obrazovka. Tu je možné vyplňať jednotlivé políčka. Prvý je odkaz pre žiakov. Tu je možné zadať odkaz, ktorý si majú žiaci prečítať, alebo inštrukciu k úlohe. Následne vyberáme predmet. Ďalej sa volí typ zadania. A tu sa zvolí trieda, ktorej chcem test zadať. Zvolím si triedu a následne, ak chcem test zadať celej triede, dám označ všetko a stlačím tlačidlo doprava. V ďalších parametroch je možné upresniť, či žiaci majú test riešiť len vo vymedzenom čase od do, či môžu test spúšťať viackrát alebo len jedenkrát, či sa im majú zobrazovať správne riešenia po vyriešení úlohy, alebo či úlohy majú byť v náhodnom poradí. Ako posledné je možné použiť známkovanie. Keď zaškrtnete túto voľbu, následne môžete ovplyvniť aj percentuálnu úspešnosť každej známky a takto zadáte rozsah, odkiaľ pokiaľ má byť jednotka, dvojka a ďalšie známky. Keď máte takto pripravené zadanie, môžete ho dať uložiť. Túto časť si môžete sami odskúšať. Po priradení testu sa test zaradil do tzv. Zadaní pre žiakov, ktoré nájdete pod tlačítkom Online testovanie. Každé zadanie obsahuje triedu, ktorej bolo zadané predmet a 4 tlačítka. Prvé tlačítko slúži na prehratie testu, druhé tlačítko umožní zobraziť výsledky testu, tretie umožní zmeniť nastavenia, ktoré boli zadané a štvrté tlačítko slúži na zmazanie tohto zadania zo zoznamu žiakov. Keď stlačíte toto tlačítko, test už nebude viacej pre žiakov prístupný. Teraz sa pozrieme, ako postupuje žiak pri riešení testu. Žiak ide na stránku školy, vyhľadá si tlačítko Online testovanie alebo testy ALF, zvolí si triedu, zvolí si svoje meno a prihlási sa. Zobrazí sa mu zoznam všetkých testov od jednotlivých učiteľov. Následne stlačí tlačidlo vpravo. Učiteľ si môže pozerať výsledky testu aj tak, že klikne na názov testu. Zobrazí sa mu zoznam všetkých žiakov a zároveň uvidí aj žiakov, ktorí už test riešili. Hneď vedľa triedy sa nachádza, koľkokrát test riešil, kedy bol začiatok, kedy bol koniec riešenia, koľko bodov získal, aká percentuálna úspešnosť a aká známka. Po kliknutí na meno učiteľ uvidí zoznam jednotlivých pokusov, ktoré žiak mal, kde je graficky znázornená jeho úspešnosť. V záložke administrácie žiakov je možné meniť heslá jednotlivých žiakov, a to síce spôsobom, že keď si zvolíte triedu a objaví sa vám zoznam žiakov, je možné nastaviť buď jednotné heslo pre celú triedu, alebo je možné individuálne premenovať žiaka a zmeniť heslo, alebo je možné vygenerovať náhodné heslá pre celú triedu a tieto heslá môžete cez túto linku prípadne vytlačiť, roztrihať a rozdať žiakom. Pokiaľ chcete priradiť vlastný súbor alebo test do databázy, stlačíte tlačítko Odovzdaj súbor. Tu je možné odovzdať súbor do databázy
Vyberiete súbor, zvolíte názov, jeho popis, zvolíte kategóriu a v poslednom kroku zvolíte prístup k súboru, či ho majú vidieť všetci užívateľia, alebo len učitelia z vašej školy, alebo len vy. Takto súbor dáte odovzdať a test sa zaradí do databázy testov, kde následne môžete ho priradiť žiakom cez tlačidlo Prirať žiakom.